Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dnes bude video recenzia. A ako ste si mohli všimnúť, tak obočko ma celkom baví robiť a zistila som, že mám momentálne toho celkom dosť doma na obočie, tak som si povedala, že si spravíme takú väčšiu recenziu a ak vás to zaujíma, pozerajte ďalej. Ako prvé tu mám toto The Brow Glue od NYXu. Je to taká malá tubička, v ktorej je gélik, alebo teda naozaj skôr lepidlo, ako môžete vidieť, úplne také ťahavé, husté. Má to takú priesvitno-bielú farbu, viacej teda k tej bielej to ťahá. A malinkú kefôčku, s ktorou sa dobre to obočko vyčesáva. Naozaj môžem povedať, že je to doslova lepidlo, lebo to obočie vám s tým drží výborne, ale má to aj nevýhodu a to, že obočko je potom trošičku také ako keby zafarbené do biela. Je to tam, väčšinou je to tam vidno, keď si nedáte pozor a dáte si toho trošku viacej, tak proste na to upozorňujem, že môže to byť vidno v tom obočí. Nemala by som mu ani veľmi čo vytknúť, lebo keď sa s tým človek naučí robiť, tak sa dá s tým naozaj pekné obočie vykúzliť. Drží to naozaj dobre na tom obočí. Celkom v pohode sa to aj odličuje. Nie je to obočko také nejaké extra tvrdé. Ale čo mi vadí, je tá tubička. Ono, poviete si, že super, že z tej tubičky dostanem úplne všetko, že proste nevidie ani chlb na zmar, lenže keď už to máte takto do polovice alebo do 3 štvrte minúte ako ja, tak k tomu, aby ste sa naozaj dostali k tomu produktu, to musíte naozaj že vytlačiť, dostať ten produkt do toho hrdielka a potom si tam vlastne tú kefku zaboríte. A dúfate, že keď ju vyberiete, tak nebude taká olepená, ale bohužiaľ je. Takže zase to len treba riadne poobtierať a človek s tým stráví dosť veľa času. Druhé, čo tu mám, je môj veľmi obľúbený gel na obočie, alebo teda tiež lepidlo. Je to Super Glue Brow Styling Gel od Catrice. Toto je veľmi známa vec, na to, že to nie je na trhu tak dlho, tak už si to našlo veľa priaznivcov, ja patrím medzi nich. A teda má to takúto malú kefku, s ktorou sa takisto veľmi dobre pracuje. Častokrát sa sťažujú ženy, alebo teda sú také ponosy na to, že obočie býva potom biele. Mne sa to stávalo len, keď bolo to balenie úplne plné. Teraz, keď už ho mám do polovice prázdne, tak mi tá kefka ako keby nenaberá už toľko produktu, takže keď ju aj vytiahnem, tak nemám potrebu to tak obtierať o to hrdielko. Obočie to výborne zafixuje, drží celý deň. Fakt výborný fixačný gel, alebo teda lepidlo. Čo mu môžem vytknúť je, že sa dosť ťažko odličuje. A prečo priesvitný obal? Povedzte mi, prečo? Toto je vec, ktorá mi na týchto stylingových produktoch vadí úplne najviac, keď majú priesvitný obal a vidíte všetko to zafarbené, škaredé vo vnútri. Za mňa produkt výborný, akurát obal by to mohol zmeniť. Ďalšie, čo tu mám, je tento 24-hodinový Brow Control Clear Setting Eyebrow Gel od Douglasu. Toto má takú veľmi zaujímavú kefku. Takú dosť veľkú, ale pracuje sa s tým na obočí relatívne dosť dobre. Čo mi trošku vadí je, že ten gel je taký taký vodovejší, asi to aj uvidíte. Takto, on sa aj trošku ťahá, ale stále mám pocit, že je taký trošku redší.
A občas sa mi stane, keď si vyčesávam chlopky, že si zajdem aj na kožu a je to tam potom vidieť taký ako keby trošku rozbitý make-up. Takže s tým treba trošku opatrne, inak to obočie pekne vyčeše, dobre ho udrží. Nie je ale také na dotyk také super tvrdé, takže je to aj príjemné. A čo má tento gel oproti iným, je, že keď si s ním vyčesávam obočie, tak veľa z týchto produktov, čo tu mám, sú také, že vám to obočko úplne tak pricapia na kožu a držia ho tam naozaj, že také pricapené. Tento gel tak akože vyčeše to obočie, ale to obočko má takú 3D textúru, alebo ako by som to povedala, proste nie je také pricapené na tom, na tej tvári, ale tak vystupuje do priestoru jednoducho. Neviem, ako inak by som to povedala. Ďalší, tu máme tento gel Relove od Revolution, alebo tak nejak by sme to mohli asi nazvať. Ja už to mám viac menej minuté. Bol to taký priesvitný gelik, ktorý som si kupovala v nádeji, že bude veľmi podobný ako Anastasia Beverly Hills Brow Freeze, ale teda okolo toho to absolútne nechodilo. Toto je naozaj že tekutý gel, akurát že v kališkovej forme. Neviem, prečo to dali do tohto obalu, ale dobré teda. Gelik je taký tekutejší, obočie až tak veľmi nefixuje. Ak máte chlopky, ktoré sú také jemnejšie a dobre držia tvár po vyčesaní, tak toto vám pravdepodobne bude stačiť, ale na také tie stredne tvrdé až tvrdé chlopky je toto úplná slabota. A čo sa mi ale páčilo, že keď už teda je to v tejto kališkovej forme, tak k tomu bola priamo aj taká tá štetinka na nanášanie. Ďalší, tu mám tento Brow Fix Shaping Wax od Catrice. Toto ste už u mňa videli vo videu s novinkami jesennými od Catrice. Je to teda taká, povedala by som, že trošku mastná pasta na obočie. Ja sa strašne čudujem tým recenziám, ktoré som čítala aj na DMK-ckej stránke, aj priamo na Catrice stránke, kde ľudia píšu, akí sú z toho nadšení, ako im dobre toto udrží obočie. Ja neviem, ja som potom asi nejaká iná, ale mne toto obočko vôbec neudrží. Maximálne tak prvú pol hodinu, možno hodinu potom, ako si to nanesiem, tak je to obočie vyčesané a potom ako keby postupne to stráca tú fixačnú schopnosť a obočie mi normálne sa vráti do pôvodného stavu, ako keby som si ho nevyčesala vôbec. Takže toto sú za mňa úplne vyhodené peniaze. Ale zase, takisto ako pri tomto produkte, toto bude asi dobré pre niekoho, kto má tie chlopky jemnejšie, nepotrebuje takú silnú fixáciu. Takže ak ste niekto z takýchto ľudí, tak toto by vám mohlo sedieť. Ďalší v poradí tu mám tento Maybelline Brow Fast Sculpt Gel Mascara. Toto je konkrétne odtieň 02 Soft Brown. To je vlastne jediný farebný fixačný gel, ktorý tu mám. Má takúto kefku, na jednej strane také dlhšie štetinky, na druhej kratšie, čo je úplne výborné, pretože s tými kratšími štetinkami si to obočie tak ako keby viacej vyčešete, s tými dlhšími zase dodáte farbu tam, kde treba. Toto je výborný produkt, ak máte obočia, alebo teda chlopkov na obočí naozaj dosť a chcete im len dodať trošku farby na zvýraznenie, tak výborne to fixuje, dodá to tú farbu tomu obočiu tak akurát, nie je to ani veľa, ani málo. To hrdielko vlastne, ktoré otiera tú štetinku vo vnútri, proste je nastavené ideálne. Nemám tomuto absolútne čo vytknúť. Tento konkrétny mám ja už spotrebovaný, ale ak by som si mala kúpiť farebný fixačný gel, tak
Toto je určite jedna z výborných vecí, po ktorej by som sa znova pozrela. Teraz tu mám takú, povedzme, že skoro novinku ešte, lebo tento fixačný gel od Essence Fix It Like a Boss nie je na trhu ešte tak dlho. Je to takáto rúžová nádobka a vo vnútri je dosť veľká štetinka, voči čomu som bola taká dosť skeptická, že to s tým sa nebude asi dobre robiť, lebo väčšinou mám radšej také tie menšie kevky na obočie, ale pracuje sa s tým dobre, obočie to vyčeše, udrží to na mieste, dobre sa to odličuje, proste a má to nepriesvitný obal, takže toto je vec, ktorá asi u mňa bude ešte veľmi dlho a dúfam, že to Essence nezruší. Pokiaľ by sa tak akože malo udiať, tak si určite ešte dokúpim, aby som ho mala, lebo je výborný. Áno, tá kevka by mohla byť trošku menšia, ale stále je to úplne v poriadku, dá sa s tým pracovať. Ten gel je zase taký, neviem, či to je vidno, taký trošku vodovejší, taký rečí. Takže tiež opatrne, pokiaľ sa líčite najprv tvár a potom si robíte obočie, tak to môže trošku narušiť make-up. Pokiaľ si vyjdete mimo tam, kde nechcete, ale inak akože výborný gel na obočie. Môžem povedať, že spolu s týmto z drogerky asi najlepšie, čo mám momentálne doma. Ďalší tu mám tento 24-hodinový brow setter od Benefitu. Toto je totálna ikona medzi fixačnými gelmi. Má to teda takýto aplikátor, taký plochy z jednej strany, sú tam dlhšie, kratšie štetinky. Ten gel je tiež taký trošku ako keby rečí, ale výborne drží na obočí, nie je ho tam vidieť, dobre sa s ním pracuje. Tým, že ten aplikátor je takýto, taký ploský, tak vlastne vy si to obočko vyčešete a potom tou ploskou stranou si ho dokážete ako keby pricapiť na kožu a vytvoriť si taký ten efekt laminácie. Takže veľmi dobrý produkt a pokiaľ ste ešte Benefit produkty neskúšali, tak rozhodne odporúčam, ak na to máte budget, tak sklamané podľa mňa nebudete. Prechádzame ešte na druhý high-end produkt, ktorý tu mám, a to je táto Anastasia Beverly Hills Brow Freeze Brow Styling Wax. Má to také pekné balenie, vyzerá to dosť luxusne a teda je to taká ako keby gelová pasta, ktorá extrémne dobre drží. Akože tento produkt stojí naozaj veľa peňazí, stojí necelých 30 eur. Ale robí úplne dokonale to, čo sľubuje. A pokiaľ máte obočie nepodajné, že vám takmer nič neudrží chlopky, tak toto je jedna z vecí, podľa mňa, ktorá vám to obočie udrží, aj keby fúriky padali. Fakt výborný gel, no ja by som to nenazvala úplne vosk, lebo podľa mňa je to skôr taká gelová textúra, ale to obočie drží celý deň, dobre sa odličuje, nie je ho na tom obočí vôbec vidno, drží tam ako prikovaný proste a čo jediné by som mohla povedať, čo sa tohto týka, je, že si treba trošku nacvičiť tú aplikáciu, pretože to nemôžete nanášať na obočie s tým, že zoberiem si tú takú kefku, namočím si to do toho a rovno idem na obočie. Mne sa osvedčilo to, že naberiem si teda z tohto produktu trošku a tak si ho ako keby dám na ruku, tam si ho do tej kefky trošku povtieram medzi tie štetinky a až potom idem na obočie. Lebo keď idete priamo s takým surovým produktom rovno z toho kalíšku, tak si ho väčšinou nanesiete oveľa viac ako treba a nevyzerá to potom úplne dobre. Takže len trošičku cviku a potom je s tým človek úplne, že
mega spokojný. No a mám tu ešte Essence Brow Styling Soap Set. To je takéto mydielko. Vypoužívať to trvá neskutočne dlho. Hlavne, čo chcem povedať, tak toto sa používa s vodou. Musíte si tam kvapnúť vodu alebo nastriekať trošku fixačného spreju, potom kefkou rozpracovať a až tak nanášať na obočie, lebo takéto suché vám to neurobí na obočí vôbec nič. Je to priesvitné, nie je to na tom obočí vidno, výborne to obočie udrží na mieste, takže presne aj pre také typy tvrdého obočia určite super produkt. A neviem, no. Jednoduché, skladné. Jediné čo, tak niekoho môže otravovať to, že tam treba tú vodu za každým kvapnúť. Ale tak potom, pokiaľ vás toto nebaví, tak sa to dá jednoducho vyriešiť gelom. No a posledná vec, ktorú tu mám, je vlastne najnovší prírastok do rodinky mojich fixačných gelov a je to tento She Glam Set Me Up Brow Gel. Má teda nápadne podobnú kefku ako Benefit 24 Hour Brow Setter. A aj ten obsah je veľmi podobný. Tiež ten gel je taký ako keby trošku ťahavý, taký redší, ale výborne fixuje. Povedala by som, že možno o taký level menej ako Benefit, ale tak či tak je to výborný fixačný gel, nie je ho vidieť v tom obočí, dobre sa odličuje, vyzerá pekne. S tou kefkou sa síce človek, áno, musí zo začiatku trošku naučiť pracovať, ale už keď to má človek v rukách, tak si s tým urobíte obočko rýchlo, jednoducho. Zase jediné, čo by som tomu vytkla, je ten obal, lebo toto bude za chvíľočku celé znútra hnusné, hnedo, neviem aké, béžové. Hlavne teda sa to týka tých ľudí, ktorí sa líčia, najprv si dajú make-up a potom si robia obočie, lebo pokiaľ make-up nepoužívate a len si chcete to obočko vyčesať, tak samozrejme, že to špinavé mať znútra nebudete, hej. Ale ja to robím teda najprv make-up, potom obočie a jaj, prečo tomu dávate priesvitný obal? No. To by bolo asi všetko, čo sa fixačných produktov týka, čo mám momentálne doma. Pokiaľ by ste chceli vidieť ešte nejaké ďalšie, čo som vyskúšala, tak na Instagrame mám taký výber len čisto produkty na oči a obočie, alebo čisto iba na obočie, teraz neviem. Tak sa skúste mrknúť ešte aj tam, lebo sú tam tiež ďalšie veci, ktoré som poskúšala s písanou recenziou. No a uzavrela by som to asi tak, že mojimi favoritmi, čo sa týka týchto gelov, je z drogerky tento Essence Fix It Like a Boss. Úplne dokonalý by bol, keby mal takú kefku ako tento Catrice Brow Glue, či Super Glue. A z high-endu tam nemám veľmi čo vymýšľať, proste tieto dva produkty sú naozaj výborné. Ak by som sa mala prikloniť k jednému, tak proste Brow Freeze u mňa trošičku vedie viacej, lebo však tých priesvitných gelov na obočie už dokážeme nájsť veľmi dobrých aj v drogérke dosť veľa. Takže tá Anastázia je proste také niečo trošičku iné a zatiaľ som teda nenašla nič tomu podobné. Dobre. To by bolo odo mňa na dnes všetko. Vy mi napíšte dole do komentárov, či niečo z toho, čo som tu ukazovala, máte vyskúšané a či ste s tým boli spokojní alebo nie. Prípadne mi skúste odporučiť, čo by som ešte mohla vyskúšať. Tak vám ďakujem za pozornosť, želám vám ešte pekný deň a snáď sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte!